Ashley, čo tu robíš? Musím ti niečo povedať, Tyler. Čo sa deje? S rodičmi sa sťahujeme a odchádzam zo školy. A čo naše plány? Chceli sme si kúpiť dom a strieľať na ľudí, ktorí vojdu na náš pozemok. To sú tvoje plány, Tyler. Zaslúžim si niečo lepšie, chápeš? Nerozumiem, kde som spravil chybu. Nájdeš si niekoho lepšieho. Žiadna nie je lepšia ako ty, Ashley, chápeš? Boli sme spolu od základnej školy. To je presne ten problém, Tyler. Myslíš, že sa ešte niekedy uvidíme? Navždy budeš moja prvá láska, to sa nikdy nezmení. Poď ku mne. Ďakujem. Za čo? Za všetko. Nie, ja ďakujem. Za čo? Za to, že si ma naučila milovať. Nikdy na teba nezabudnem. Chceš hodiť domov? Nie, môj nový frajer ma vezme. No čo, baby, môžeme?